Ďakujem. To je dobré. Strategicky je to výborné. Strategicky je to výborné. Máš sa? Jaj, no dobre, teda bodový stav po prvej úlohe 31 Dano, 33 Adel. Druhá finálová úloha vám bude všetkým veľmi blízka, milí súťažiaci, pretože sa týka hovorenia, teda moderovania, jednoducho reči. Neviem, či ste to vedeli, ale na Slovensku sme mali taký veľmi pozoruhodný rekord v nepretržitom moderovaní. Držiteľmi tohto rekordu bola donedávna Táňa Šúrova-Sejkej a Tomáš Pinček, ostrieľaní rádioví spíkri. Zámerne nepoviem, ako dlho spolu moderovali, pretože tento rekord už je prekonaný. Prekonala ho dvojica moderátorov, Terézia Šusteková a Peter Magursky z Banskobystrického lokálneho rádia. Výkon spočíval v tom, že začali moderovať spolu, až kým vládali. Dobre, a štandardné otázky, mohli ísť na záchod, mohli jesť, mohli piť? To samozrejme, mohli ísť na vecku, však to, ako sa to v rádiu robí. Ale nespali. Nespali, súvisle moderovali. Vieš, ako to... A pomedzi to, samozrejme, že pomedzi to sa hrali pesničky, kde by si to videla. A to skončí? Normálne, klasicky. Oni povedali, že už nevládzem? Tam bolo jediné, že maximálne 15-minútová pauza a kedy povedali, že dosť, musíme si zľahnuť. Už nie sme schopní artikulovať. To je zaujímavé. To je zaujímavé, no. Už mi na to, že si si ľahnuť, hej. To sa strašne dobre v tom rádiu platiť, evidentne, že... Ale koľko hodín zle. Teda má nový slovenský rekord v moderátorskom maratóne? Keď sme robili Superstar, tam je tá, že noc zlých nožov sa to volá. A to je 48 hodín. A my sme 48 hodín v kuse točili. My keď sme robili napríklad že na Superstar také, že tá zelená míla, či jak sa to volá, my sme naozaj, že 2,5 dňa nespali. No. No, akože mám aj ja skúsenosť takú. Ešte keď sme aj v tejto televízii robili Superstar, tak taká fáza, že divadlo sa to volá a tam sme podľa mňa, že 2,5 dňa naozaj že nespali. To len prihadzovali ten make-up lopatami, ale nemoderovali sme v kuse. A zase tu hovoria kolegovia múdri, že sa tam dá setkať v tom rádiu, že nemusíš sa motať nikde. Tak my dáme, že 50 hodín. 50. Viac alebo menej? Čo? Dano? Ja som toto zažil, túto dlhú noc, lebo som to točil. A my sme spolu, ty si tam bol scenárista, to bol taký verbálne, taký ročník. Taký zdatný ročník, verbálne zdatný ročník. A tiež si to pamätám, a ja som presne si to pamätám, že to bolo takto nejako 48, ale koľko, strašný des. Tak dáme menej? Ja by som dal menej asi. Ja by som dal tiež menej, asi to bude tesne pod 50. Pozri, ja verím svojmu... Týmu, celý tým mi hovorí, väčšina, samozrejme sa nájdu jedinci, ktorí povedia potom, že ja som hovoril. Že... Ale hovoríme tým pádom, že menej, lebo že v Banskej Bystrici to je strašne ťažké v tom ovzduši tam. Nie, ale najmä sa tam skôr stmieva, vieš, to je. Predsa, keď ste dvaja, tak sa viete tak povzbudiť. Motáš a stále je to menej ako tých 50, že? Samozrejme. No. 30 hodín moderovať. Ešte, Ladižo! Neboj sa! Nie, ja cítim tlak partie. Ty cítiš tlak partie, to nemáš ráda. Nie, nie. Tak podľa čo je tlak partie? Čo to znamená? Partia ťa nie, tlačia, tak zoberiem ja. A ty môžeš zobrať niekoho z publika? Ježiš, idem ja! No. Nie, nie. Tak ja zoberiem tú pani z publika, ona chcela stať... Či? Ne, no, prečo? Tak si žena, ty neber pani z publika. Roztoč to! Na čo ty je pani z publika? On 8 rokov o tom pani. To snímal. Vyskoč tam hore a stiahni to. Ale porádne daj. Dobre. Ja. Jako dobre! Dobre si! Veľmi dobre.
Oplatilo sa. Dámy a páni, v prípade ďalšieho lockdownu si Iva Ladyžinského môžete domov objednať na telefónnom čísle. A kto zavolá prvý, dostane pribaleného Savu Popoviča. A to teraz, vidíš, aká bola kvalita našich modelek v 90. rokoch? A teraz? Mohli ich učiť choreografa. Možno nepamätáte, on kedysi učil choreografa, robil miskám, naozaj. No, a ty dodnes chodia takto. Sem svetovým ja. Všetky. Sem veľa zvieratiek pre dieťaťa a svetovým jar. Ale no, rýchlo už povedz ten. To podstatné, čo sa stalo? No 9 bodov si vykrútil, čo znamenalo... Že? Že sa nám otočil bodový stav. A do 33 dano 40!